Ahojte všetci, ktorí ma poznáte alebo nepoznáte, ktorí ste moji priatelia alebo nepriatelia. Vlastne ahojte všetci, ktorí si pozeráte práve toto video. O čom chcem hovoriť, ani neviem, o čom chcem hovoriť, v podstate neurobila som si žiadnu nejakú osnovu, o čom by som hovorila. Ale v každom prípade som veľmi rada, že môžem tieto videá vlastne zdieľať na sociálnej sieti, ako je napríklad či už Facebook alebo YouTube. V podstate ide o to, že by som tu niečo po sebe rada zanechala. Ja viem, že je to vlastne iba video, ktoré vlastne môže niekto odstrániť po nejakom čase, ale teda dúfam, že nie. A bolo by fajn, keby si tieto videá so mnou mohol pozrieť hocikto, kto chce, či už na to bude odpovedať ako nejakým komentárom alebo bez komentára, ako na tom vôbec nezáleží. Chcem vám povedať teda, že sa nachádzam na mieste v hoteli. Hotel sa volá Rheinbrück. Nachádza sa v mieste, alebo teda v meste Rheinfelden, časť Herten. A v podstate je to blízko pri švajčiarskych hraniciach. Som tu vlastne už teraz, keď to tak dobre rátam, tak skoro druhý mesiac, vlastne mesiac aj pol. 2 mesiace budú presne 2. novembra. Takže asi tak a v podstate prácu, akú robím ju preto, že ju mám rada. A som aj vďačná za jedného človeka, ktorý mi vlastne povedal, že viem hovoriť po nemecky a aby som tú nemčinu teda využila. Pretože mám na to, aby som sa jednoducho či už zdokonalila v tom nemeckom jazyku, ale taktiež aj predpoklady na starostlivosť o starších ľudí a taktiež už teraz, po tejto skúsenosti, ktorú teraz vlastne mám, tak už aj o psychicky chorých ľudí, o ktorých sa vlastne momentálne teraz starám už mesiac a pol. Doteraz som si myslela teda, že budem stále zamestnaná iba ako v ústave vlastne pre seniorov, teda pre starších ľudí. Ale prichádzam na to, že firma, cez ktorú tu pracujem, respektíve agentúra, cez ktorú tu pracujem, tak vlastne ona má pokrytie nielen vlastne akože v týchto domovoch dôchodcov, ale takisto aj v ústavoch pre zdravotne ťažko postihnutých, či už psychicky alebo telesne. Je to vlastne práca ako každá iná. Nemôžem povedať, že by bola náročná ako je iná práca. Je pravda napríklad taká, že človek, ktorý tú prácu robí nerád a nemá k nej nejaký vzťah, alebo ho tá práca nejako nebaví, neuspokojuje ho, tak tá práca bude pre ňoho príliš ťažká, príliš namáhavá, ale povie si, že dobre, no tak odflaknem tých 8 hodín alebo koľko a padla. A ja tú svoju prácu som za ňu aj vďačná, pretože sa v tejto práci vlastne sa
ako keby sa zdokonalujem v tom, čo som, alebo teda čo ma skutočne baví a čo si myslím, že mám aj predpoklady, aj keď nie som možno vyštudovaná ako zdravotná sestra alebo niečo podobné, ale v každom prípade nadobudám skúsenosti vlastne s rôznymi ľuďmi a taktiež aj psychicky rôznymi ľuďmi. Takže je to pre mňa také malé bezvýznamné plus, dalo by sa povedať. A som za túto prácu veľmi vďačná. Aj keď nie je pravda, aj keď je pravda teda, že nie je pravda. Je pravda, že človek sa musí sťahovať po nejakom čase z miesta na miesto, ale aj to je taká ako, že to je tiež taká dobrá skúsenosť, pretože všade, kam človek príde, tak vlastne poznáva nových ľudí, vytvára si nové vzťahy s tými ľuďmi a má potom z toho taký dobrý, lepší pocit. Ho to tak ako naplňa takým šťastím, že aj keď teda nikto toho človeka nepozná a teda nikto nevie, kto je, čo zač, ale aj napriek tomu, čo som urobila a za čo ma veľa ľudí odsudzuje, čo som urobila, ja sa za zlého človeka nepovažujem, pretože v prvom rade to, čo som urobila, som neurobila preto, aby som ja z toho mala nejaký dobrý pocit, alebo teda aby som ja z toho zbohatla, ale robila som to pre svoju rodinu. A mrzí ma, že práve moja vlastná rodina sa odo mňa otočila chrbtom. A taktiež aj ľudia, o ktorých som si teda myslela, že nech sa udeje čokoľvek, že budeme stále pri sebe spolu stať a budeme ťahať za jeden povraz. Lenže pravda je taká, že ten povraz sa ani neviem, či sa vôbec pretrhol, alebo takto. Neviem, či sa ten povraz pretrhol a taktiež neviem, či ten povraz ešte vôbec je prepojený nejakým vláknom, pretože ani nepadám a ani sa neposúvam dopredu. Som stále na tom istom mieste. Nehovorím o svojom živote ako, že môj život, ja sa ho snažím vlastne vytvárať si ho ako sama uznám za vhodné. A taktiež sa snažím o to, aby vlastne bol pre mňa dobrodružstvom, ktoré vlastne žijem. To, že veľa ľudí akože ma považuje za zlého človeka, alebo ja neviem proste za koho ma veľa ľudí považuje, ako tieto ich reči ma vôbec nezaujímajú. Skôr ma len mrzí ma úprimne, akože ma to mrzí, že veľa ľudí ma na základe môjho takého výsledku odcudzilo a otočilo sa mi chrbtom. Aj keď mi hovorili, aby som teda do toho nešla a jednoducho, aby som s tým skoncovala. Ťažko sa takto, človek sa sám rozhoduje, je to pravda. Človek sa sám rozhoduje, vlastne vy sa môžete rozhodnúť akokoľvek chcete proste. Ľudia vám budú hovoriť, prečo a toto a z akého dôvodu to robíš alebo čo. Nikdy ich nepočúvajte. Proste vždy si choďte za svojím.
lebo keď si pôjdete za tým svojim cieľom, iba tak môžete zistiť, či ten cieľ, ktorý ste chceli dosiahnuť, alebo teda ktorý ste dosiahli, či bol pre vás významným, či tí ľudia, ktorí vám hovorili, aby si do toho nešiel, či sa vám otočia chrbtom, alebo či na základe toho vám budú závidieť, že vlastne akože, že dobre, že ste ich nepočuli a teraz vám vlastne ako závidia v podstate. Nikdy ich nepočúvajte. Choďte si vždy za svojím. Robte to, čo vás naplňa. Je pravda, že niekedy človek nedokáže oddeliť proste ten taký vnútorný pocit od pocitu rozumového. Hej. Nedá sa to vždy odhadnúť. Ale v každom prípade nikdy neľutujte to, čo ste urobili, pretože len na základe tejto skúsenosti, ktorá sa vám vlastne naskytla, môžete byť ozaj o niečo silnejšie, akože vnútorne vás to vlastne bude, ako proste jednoducho vás to bude seľovať. Tá sila, tá energia vlastne, ktorú ste do toho vložili. Aj keď môže stratíte okolo seba ľudí, ale aspoň vidíte, akí boli tí ľudia. Vidíte tu ich pravú tvár. Vidíte to, čo vám vlastne celý život, alebo teda v podstate polovicu vášho života hovorili, alebo teda polovicu toho života, ktorú ste prežili s tým človekom. Vlastne aspoň budete vidieť, že jednoducho ako vlastne stál za tým, čo hovoril. Ja sa nebudem považovať za najmúdrejšiu osobu na celej planete, pretože na to ani nemám. Ale čo chcem povedať je to, že to, čo vám hovorím, to prijala by som si, aby ste proste moje slova, neviem teda, koľko ľudí bude vidieť toto video, a ďalšia vec je, koľko ľudí bude rozumieť tomu, čo hovorím, pretože Slovensko je pomerne dosť malé na to, aby teda dosť malé na to, aby to mohlo šíriť ďalej to, čo teraz hovorím. A ďalšia vec je, že ľudia, ktorí napríklad hovoria po anglicky, tak vlastne tým mi vôbec nebudú rozumieť a ťažko povedať, že koľko ľudí zo slovanských krajín mi bude rozumieť. Kto vlastne tomuto videu porozumie. Takže je to tak. Len to som chcela povedať, že až budete mať niekedy pocit, že človek, s ktorým ste, vás nepočúva. Ako vás nepočúva, myslím, ako že vás nenačúva vám, čo vlastne hovoríte a hovorí vám, aby ste boli ticho, lebo že tie vaše slova ho nezaujímajú. Tak vám len chcem povedať to, aby ste s takýmto človekom čo najskôr prerušili kontakt. Skutočne. Prerušte ten kontakt. A s tým človekom máte deti a máte už spolu skoro 20 rokov života a tie deti sú v podstate vo veku, kedy potrebujú najviac mamu, tak sa pokúste. Urobte všetko potrebné na to, aby ste jednoducho tú rodinu zachránili.
snažte sa o to, aby ste tú rodinu čo najviac, akože, ako sa len dá, proste čo najviac tej rodine venovali. To, či jej budete venovať hodinu alebo 2, nikdy to nerobte, pretože chcete uspokojiť najprv ich a potom seba. Vždy sa snažte uspokojiť predovšetkým seba a potom tú rodinu, pretože keď budete vy spokojní a šťastní, tak aj ľudia okolo vás budú spokojní a šťastní, pretože jednoducho budú cítiť vašu energiu a tá ich bude naplňať šťastím a pokojom. Veľa ľudí si povie, že hovorím blúdy. Ja nikoho nepresviečam o tom, čo hovorím. Sú ľudia, ktorí vlastne mojim slovám rozumejú. Sú ľudia, ktorí mojim slovám časom porozumejú. A sú ľudia, ktorí ma za moje slová budú nenávidieť a budú na mňa ukazovať prstom. Budú ma haniť za to, čo som povedala. Nezáleží mi na tom. Povedala som len to, čo jednoducho cítim a za čím si ja osobne stojím. A až si ja tým nebudem stať a proste jednoducho príde opäť niečo, čo jednoducho sa naučím alebo proste sa odvrátim od toho všetkého, tak vlastne potom už ani nemusím existovať a potom už vlastne nebudú existovať ani moje videá, ktoré vlastne uverejňujem teda, či už na YouTube alebo na Facebooku. A bude to všetko zbytočné, pretože všetko, čo teraz robím preto, aby som jednoducho našla svoj vlastný vnútorný pokoj. Aby som dosiahla to, čo chcem dosiahnuť. A aby som na základe toho svojho cieľa mohla vlastne povedať, že áno, toto je presne to, čo som chcela. Toto je presne to, čo ma naplňa šťastím a radosťou. Toto je presne to, po čom som vždy túžila. Každý človek, ktorý dosiahne cieľ, sa z toho cieľa teší. Každý. Či je to malé dieťa, alebo dobehne do cieľa ako prvé, alebo je to dospelý človek, ktorý si zaumienil, teda, že vymyslí automobil, alebo teda rádio, tak jednoducho má z toho radosť. A prečo si tú radosť nemôžeme vytvoriť aj my? Proste snažme sa robiť všetko preto, aby sme dosiahli to, čo nás naplňa šťastím, prečo si myslíme, že sme stvorení. Pretože ak nevidíme, alebo teda ak zatvárame oči pred dverami, ktoré sa nám snažia ukázať, tak jednoducho strácame možnosť sa niečo naučiť. Strácame možnosť byť niečím viac, niečo dosiahnuť, niečo veľkolepé. Ja si osobne myslím, že tak ako ja, každý jeden človek na tejto planéte, na tejto zemi a aj mimo nej, proste jednoducho každá bytosť, ktorá má rozum a srdce a ktorá dokáže premýšľať, tak je výnimočná. Bez okolkov na to, či je to človek, alebo je to zviera, alebo je to mimozemšťan, alebo ja neviem, proste jednoducho je to nejaká úplne iná inteligencia, na akú sme vlastne my ľudia zvyknutí. Ale myslím si, že všetci sme výnimoční.
Nikto tu na nie je len preto, že tu na jednoducho teraz musí byť. Všetci máme nejaké to poslanie a to, že vlastne sa nachádzame na tomto mieste, tak to nie je preto, že je to iba náhoda. Že mávneme čarovným prútikom a rozplynie sa to všetko ako sneh. To nie je proste iba tak. To všetko niečo má, nejaký ten svoj vlastný význam. My tomu nerozumieme a môže ani tomu nikdy rozumieť nebudeme, ale ja som skalo pevne presvedčená o tom, že každý človek, každá bytosť, všetko živé aj neživé na tejto planéte, alebo aj vo vesmíre, alebo proste všade, kdekoľvek, má svoj význam. Má svoj význam. A vedci nám môžu tvrdiť veľa vecí, že toto je zlé, alebo toto sa stane v tom a v tom roku, alebo že nastane apokalypsa a ja neviem ešte čo všetko možné. To je to, čo vlastne tí ľudia ako si myslia, že môže nastať. Ja nehovorím, že to nenastane, ale ja viem napríklad to, že ľudia, ktorí sa budú sústrediť práve iba na to, čo iní povedali, tak vlastne môže sa to tak stať. Ale viem, že aj to, čo bolo povedané, čo povedal nejaký človek, sa dá zmeniť. A dá sa to zmeniť aj na základe toho zmýšľania, toho ľudského myslenia. My ľudia máme rozum. Náš rozum proste nevyužívame z veľkej časti, pretože nie sme schopní proste do ňoho nahliadnúť. Ale sú ľudia, ktorí sa nám snažia ukázať tú právnu cestu a tú správnu cestu, ale žiaľ my ich nepočúvame. Lebo ich ako keby ani nechceme počuť. Takže vždy sa rozhodujte tak, ako to cítite. Je jedno. Nezáleží na tom, či je to srdcom alebo rozumom. Ja som urobila chybu. Ja si ju priznávam. Nebudem hovoriť o tom, aká to bola chyba. Ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, čo som urobila. A ostatným ľuďom sa z toho dôvodu spovedať nemusím. Pretože neurobila som nič také hrozné, za čo by ma moja vlastná rodina mala odpísať. Takže asi tak. Ale vždy sa rozhodujte, proste jednoducho vždy, keď sa za niečo alebo pre niečo rozhodnete, choďte si za tým. Môžete premýšľať, ale neuvažujte príliš dlho, pretože dlhé uvažovania a dlhé hovorenia si, že neviem, či to bude takto správne, urobím to takto, alebo to urobím takto. Nie, nepremýšľajte takýmto spôsobom, pretože už potom ten cieľ, ktorý ste chceli, tak už pre vás bude nedosiahnuteľný, keď začnete nad tým príliš dlho premýšľať. Keď niečo chcete, choďte za tým. Urobte preto maximum. A až vás brzdia prekážky, tak sa ich snažte odbúrať, aj keby to malo trvať nejaký čas. Ja napríklad pracujem v Nemecku. Pracujem tu z toho dôvodu, že som proste naletela niekomu. Naletela som podvodníkom a ľudia, ktorí ma mali radi, mi hovorili, aby som s tým prestala, lenže bola som tak zaslepená, že som to jednoducho všetko prehliadala. A nedovolila som proste tým ľuďom
ktorí sa mi snažili vlastne ukázať tú pravú tvár, že jednoducho, že majú pravdu o tom, čo hovoria. Ja som bola stále pevne presvedčená o tom, že jednoducho, že ich presvedčím ja o tom, že ja mám pravdu. A dopadala som asi tak, že sa moja vlastná rodina odo mňa otočila. Áno. Sú ľudia, ktorí vás proste na vašej ceste opustia. To, že vás opustia, nemusí znamenať, že vás úplne opustia, ale na nejaký čas sa od vás vzdialia. Dajú vám priestor, aby ste jednoducho pochopili, hej, že o čom to je. Takže pracujem v Nemecku a to, čo som urobila, neviem, možno to pôjde aj rýchlejšie, ale v každom prípade môjim cieľom je tu zotrvať 5 rokov. 5 rokov bez rodiny a bez detí a bez partnera je dlhá doba. Ale a dokonca neviem ani povedať, že či tých 5 rokov vlastne, či po tých 5 rokoch sa ešte vlastne budem môcť vrátiť do rodiny, ktorú som oslovovala svoja rodina. Takže to je vlastne taká pre mňa taká záhada. Ale v každom prípade chcem povedať to, že nech už to bude akokoľvek. Neľutujem, čo som urobila. Mala som chvíle, kedy som chcela skoncovať so životom. Mala som chvíle, kedy som sa za to jednoducho nenávidela, čo som urobila. A občas ešte také chvíle, akože na mňa doľahnú. Ale už sa im nesnažím proste jednoducho pripisovať nejakú veľkú dôležitosť. Proste sú to pre mňa slová alebo myšlienky nedôležité. To, čo sa stalo, už bohužiaľ nedokážem zmeniť. Dokážem zmeniť len svoju budúcnosť. Len to dokážem zmeniť. A z každej tejto príležitosti, z každej tejto prítomnosti vlastne dokážem vyťažiť maximum. Som veľmi rada a vďačná za ľudí, ktorí ma obklopujú, pretože na základe týchto ľudí vlastne poznávam aj samú seba a na základe týchto ľudí vlastne dokážem si zobrať od niektorých ľudí aj príklad, vlastne ukazujú mi cestu, ktorou by som mala ísť. Môže ju nepochopím hneď, môže ju musím vidieť po niekoľkýkrát a môže nie od tej istej osoby, ale od rôznych iných osôb. Ale som za to jednoducho veľmi vďačná. Takže nech už toto video, ktoré vlastne si pozriete, či už bude pre vás užitočným, alebo neužitočným, zbytočným, alebo neviem, akýmkoľvek. Snažte sa vyťažiť zo svojho života, z každej tej jednej sekundy, čo najviac. Nikdy ju nepovažujte za to, že to bolo úplne že zbytočné, pretože nič na tejto planete nie je zbytočné. Nič vo vašom živote nie je zbytočné. Všetko je niečím podmienené. Či je to vašou energiou, či je to vašimi myšlienkami, alebo vašim správaním. To všetko je niečím podmienené. Vždy dostanete len to, na čo myslíte.